Dní majstrov úľuvu sa uskutočňuje pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku, ministerky kultúry Slovenskej republiky Ľubice Lašákovej, primátora hlavného mesta Slovenskej republiky Ivana Srobnala a starostu mestskej časti Bratislava Staré mesto Radoslava Števčíka. Podujatie, ktoré je súčasťou Roku európskeho kultúrneho dedičstva, je realizované vďaka podpore Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, Ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky, Krajskej organizácie cestovného ruchu regiónu Bratislava, Bratislavského samosprávneho kraja a Banskobystrického samosprávneho kraja. Hlavným organizátorom prestížneho podujatia je Ústredie ľudovo-umeleckej výroby v spolupráci s mestskou časťou Bratislava Staré mesto, magistrátom hlavného mesta Slovenskej republiky a Bratislavským kultúrnym informačným strediskom ako súčasť kultúrneho leta. Partnerom festivalu je spoločnosť Kozel. Produktovými partnermi sú spoločnosti Sedita, Pierre Baguette a Zlatá studňa. Mediálnymi partnermi sú spoločnosti Big Media, Bratislava Tourist Board a InBA. Dni majstrov sú realizované aj vďaka podpore grantov Bratislavského samosprávneho kraja, podpora ľudovej kultúry a neprofesionálneho umenia a ARS Bratislava Vensis. Thank you.
Páni muzikanti, Lažuň mi zahrajte. Hopa! Thank you.
Vážené dámy, milí páni, som rada, že vám v takejto príjemnej a krásnej atmosfére môžem zaželať dobrý večer. V jednej piesni, aké trošku iného žánru, sa spieva na začiatku, netreba mať veľa, stačí, že sme majiteľmi cieľa. Nám je náš cieľ jasný. Chceme sa inšpirovať, chceme oživovať a oslavovať slovenské umelecké majstrovstvo. V Bratislave sa aj dnes predpoludním začal 28. krát Festival tradičných remesiel a ľudových výrob. Začali sa Dni majstri úľu. A my dnes v dnešnom krásnom, verím, že bude krásny, gala programe, ktorý nás čaká, budeme udeľovať ocenenia majster úľu. Dovolte mi teda, aby som vás privítala v mene Ústredia ľudovej umeleckej výroby. Ešte raz dobrý večer. Všetci dobre vieme, sme pripravení a naladení na to, že sa dnes budeme stretávať, rozprávať s majstrami a budeme spoznávať ich majstrovstvo. Už o chvíľočku budeme mať možnosť vidieť drevorezbára, tokára, tkáčku, výrobcu slamených ozdôb, maliarku, umeleckého stolára, ale aj ruky ženy, ktorá z obyčajnej vlny robí skutočné umelecké diela. No a tých iných majstrov, tiež majstrov v tomto žánri, ste mali možnosť vidieť a vidím, že sa vám páčili. Počula som váš veľký potlesk. Najprv sa nám predstavil multiinstrumentalista a majster folklóru. Jedna z popredných osobností slovenského folklóru, pán Milan Rendoš, ktorý popri spoznávaní pastierskej kultúry bližšie spoznal aj nástroje, na ktorých fantasticky hrá, či už je to píšťalka, alebo drumbľa, alebo gajdy. Gajdica, ako sme mali možnosť vidieť v úvode, aj náš slovenský unikát fujara. Váš potlesk patril aj mladým, krásnym ľuďom, temperamentným a divým z folklórneho súboru Partizán. Predviedli nám párové tance zo stredoslovenského regiónu Pohorelej a Šumiaca a do tretice sme mali možnosť vidieť tanečníkov zo zoskupenia Kumšt. Spája ich dlhoročné priateľstvo. Sprevádzala ich ľudová hudba Michala Nogu, tiež vychádzajú z autentického folklóru, no a zaviedli nás do obce Soblahov v okrese Trenčín. Takže ešte raz všetkým veľký potlesk. No a dovolte mi, aby som v tejto chvíli na javisko pozvala štátneho tajomníka Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, pána Konráda Riga. Dobrý večer. A tiež hostiteľku, generálnu riaditeľku Ústredia ľudovej umeleckej výroby, pani Danu Kľučárovú. Dobrý večer. A ja som samozrejme zvedavá a chcem vedieť niečo o vašom vzťahu k folklóru a tiež o zákulisi udeľovania, výberu a rozhodovania o tomto titule, ktorý bude hrať hlavnú rolu dnes večer. Dovolte mi teda, aby som oslovila najprv vás. Pán Rigo, aký je váš vzťah k slovenskému folklóru a čo pre vás znamená slovo majstrovstvo? Tak najprv to prvé. Čo sa týka vzťah k folklóru, tak viem to vyjadriť aj jedným slovom, to pre mňa znamená rodinu. Ja som vyrástol v takej rodine, kde ináč folklór nebol súčasťou nášho života. Síce sme spievali nejaké ľudové piesne cestou, keď sme cestovali v aute, ale potom som sa stretol moju manželku, ktorá tu sedí dneska s nami a ona bola profesionálna tanečnica už vtedy. A okamžite, samozrejme, sa stal folklór súčasťou aj môjho života. A teraz už máme tri prekrásne deti a môj najväčší syn už tancuje vo folklórnom súbore. Takže je hovorí to hrdý otec. Takže to je jednoznačne, si myslím. A hneď prejdem k tej druhej časti otázky. No, aj kvôli tomu si myslím, že majstrovstvá, to pre mňa znamená kultúrne dedičstvo, ale ja vám to aj vysvetlím tak, že ja si myslím, že tradičná kultúra má veľmi cennú a veľmi dôležité miesto v našich životoch, aspoň by mala mať, možno oveľa viac, aby ste ma chápali. Akože ja si myslím, že Európska únia je veľmi dôležitá, pre Slovensko je to asi najlepšie, čo sa so Slovenskom stalo za posledných 50 rokov a tiež si myslím, že Slovensko patrí k západu. A tiež si nemyslím, že napríklad globalizácia sú nejaké také strašné pojmy, ale
keď jednou veto hovorím, že toto je pre nás plus a úplne niečo skvelé, niečo dobré, tak na druhej strane musím povedať aj to, že musíme dávať oveľa vyšší dôraz, oveľa väčší dôraz na to, aby sme spoznali svoje korene, aby sme poznali, ako žili naši predkovia, aby sme cítili, aby sme každodenne žili s tým, lebo len takto vieme zdravo pokračovať ďalej do budúcnosti. Takže možno, že trošku dlhšie som vám zodpovedal, ale... Ďakujem veľmi pekne. Pani riaditeľka, vy ste patronka týchto našich majstrov, aj tých minulých, aj tých, ktorí si tento titul odnesú tento rok. A mňa by zaujímalo, ako vlastne prebieha taký výber laureátov, ako vyberáte a či je ťažké vybrať z tej širokej škály, ktorú vďaka Bohu na Slovensku stále máme. Titul majster ľudovej umeleckej výroby UĽUB udeľuje od roku 1959 a od tohto roku už máme niečo vyše 400 majstrov. Od roku 2014 udeľuje tento titul v spolupráci s Ministerstvom kultúry Slovenskej republiky. Aj napriek tomu, že by sme veľmi chceli, aby tento titul bol nielen morálnym ohodnotením vášho majstrovstva, milí naši výrobcovia, stále je to v rovine morálnej a takej tej duchovnej hodnoty, ktorú sa snažíme aspoň takýmto slávnostným gala večerom preniesť a darovať aj vám a verejnosti, aby vedeli, že na Slovensku tradičné remeslá majú svoje miesto a vy svojim majstrovstvom máte čo odkázať budúcim generáciám. Čo sa týka výberu, tak naozaj neraz je to veľmi ťažké a komplikované, pretože ak sa zíde nominácia 10, 12 vynikajúcich majstrov s fortieľom, s technickou vyspelosťou, skvelým zázemím, tak naozaj komisia, 7-členná odborná porota, má čo robiť a neraz rozhodujú o tom, komu bude udelený titul, také maličkosti, ako je napríklad vek nominanta. A čo sa týka dnešného večera, tak myslím si, že tie mená, ktoré budeme počuť, môžu s hrdosťou niesť titul majster ľudovej umeleckej výroby a vstúpiť do siene slávy nových majstrov. Ďakujem veľmi pekne. Učili sme sa to v škole, mne to hovorila moja stará mama aj môj otec, remeslo má zlaté dno, toto poznáme všetci. A je úžasné, že to zdá sa prežíva aj dnes, je to tak? Áno, má zlaté dno. I keď živiť sa vlastnými rukami, živiť sa remeslom, nie je vôbec jednoduché, čo vám budem o tom rozprávať, vy to asi viete najlepšie. A byť majstrom je veľmi zdlhavý a náročný proces. Napriek tomu, je práca majstra, kvalitná práca, práca dobre odvedená, odvedená s láskou, veľmi žiadaná a nieraz doslova vyvažovaná zlatom. I keď tradičné remeslá nepatria k tým, na ktorých by človek zbohatol, a viem, že mnohí z vás sa boríte ťažkými životnými situáciami, ekonomickými problémami, aj napriek tomu láska, s ktorou vaše remeslo vykonávate a duša, ktorú vkladáte do každého jedného výrobku, dáva našim tradičným remeslám hodnotu, ktorá je nevyčísliteľná, hodnotu, ktorá je nad zlato. A v tomto duchu sa poniesie aj náš dnešný večer. Ďakujem veľmi pekne, naši vzácni hostia. Vás pozývam do zákulisia a vás, milí diváci z hľadiska, poďme sa zoznámiť s našim prvým oceneným. Halina Grešlíková pochádza zo starobylého Lvova na západe Ukrajiny. Súdičky jej do vienka dali lásku k umeniu i obrovský talent. Venovala sa hre na husle, no jej kroky smerovali na strednú umeleckú školu výtvarného zamerania. Pôsobila ako návrhárka odevov, grafička, venovala sa perokresbe, výrobe pohľadníc, no najviac jej učarovalo tkanie na krosnách. Pracuje predovšetkým s prírodnými materiálmi. Čerpá najmä z tradičného ľudového textilu šarišského regiónu a pôsobí aj ako lektorka remeselných kurzov pre deti a dospelých v regionálnom centre remesiel UĽUB Košice. Pani Halina Grešlíková.
Volám sa Halina Grešliková a venujem sa tkaniu. Tkanie som začala vlastne študovať na strednej škole umeleckého priemyslu. Hoci otec chcel, aby som bola husvistka, tak ja som si vybrala umenie a strednú umeleckú, ale nie hudobnú, ale výtvarnú. Mala som na tej škole výborných učiteľov. Oni tam učili proste všetko. Milovať umenie, milovať krásu, vidieť krásu v detailoch a stále si ctiť to remeslo, ktorým sme sa mali živiť. Tak s Uľuvom spolupracujem od roku 2005 a to vďaka pani Menkinovej, lebo ona prvá videla tie moje výrobky. Povedala, že či by som náhodou nechcela skúsiť to dať na komisiu do predajne, nech má to nejakú pestrosť. Okrem toho, napríklad, jak som sa dostala do Uľuvu, že ako lektorka, tak potrebujem ešte sa zdokonaľovať aj v tých iných technikách, vlastne tých predtkáckých. Tkať na krosnách, to nie je ešte všetko. Že robiť ešte s tými niťami aj ešte niečo iné, tak aj to je veľmi zaujímavé. Tie kurzy, ktoré sa robia Uľuvom, prežíva to veľký počet a naraz ľudí, ktorí by sa chceli vrátiť k tomu, k tým starým remeslám. Každý je rád, keď niečo môže odovzdať. A hlavne vidí tú ochotu tých ľudí, že oni prídu a chcú niečo sa naučiť. Na tých kurzách sa učia nielen tomu remeslu, ale ja hovorím, najviac u detí učia sa trpezlivosti. Mám dvoje krosien doma. Jedné mám v jednej izbe, druhé mám v druhej izbe a záleží od toho, čo chcem tkať, tak na tie si sadnem a tvorím. Keď idem niečo tkať, tak akurát mám tak vybraté farby a jeden vzor. A vtedy, až jak sa začína tkať, tak vtedy začína tá myšlienka sa rozvíjať. Obmedzuje vás akurát tak len rozmer tej osnovy a ináč môžete si pustiť svoju fantáziu na špacír. Pani Halina Grešlíková. Titul jej odovzdáva štátny tajomník Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, pán Konrad Rigo. Nech sa páči. Chcem len poďakovať všetkým, kto mi pomáhal a podporoval ma pri mojej práci. Ja sa asi nedokážem. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme za vaše majstrovstvo, ďakujeme aj za vaše dojatie. Keď som predstavovala v úvode účinkujúcich, tak som nepovedala, že aj pán Rendoš sa bude viackrát vracať na javisko, to si určite všimnete. A okrem toho, že je to skvelá osobnosť v rámci slovenského folklóru, tak je to aj hudobný redaktor, vďaka ktorému máme folklór v jeho pôvodnej podobe možnosť stále spoznávať a zachovávať si ho. A on ho aj premieňa do rôznych zaujímavých štilizácií. Tak len to na dodatok, ale teraz opäť pôjdeme k takému tomu, dovolím si povedať, vášnivému folklóru, pretože príde tanečná skupina Partia. Ak sledujete show Zem spieva, tak ich poznáte. Mladí muži, Peter Vajda, Vlado Michalko a Alfred Linske. Predvedú nám svoje majstrovstvo v tancoch, ktoré sa volajú Tri svety, Višňovského Verbung, Tanec z čierneho baloku a Legíneš z Kalotasegu. Tak teda, milí páni, predvedte nám svoje majstrovstvo. Thank you.
Tanečná skupina Partia. Môžem sa vás spýtať, kto z vás vie, čo je to tokár? Jasné, ruky hore, predpokladám, že vy v hľadisku by ste s tým problém nemali, ale priznajme si, že toto slovo sa z nášho slovníka tak trošku vytráca napriek tomu, že označuje remeslo, ktoré je stále živé. Tokár, odvodený od slova, od prístroja, točovka, točí sa niečo, čo sa točí náručný alebo nožný pohon, alebo už môže byť aj nahradený motorom, v princíp zostáva stále rovnaký. Ja si myslím, že najlepšie by nám o tom vedel porozprávať ďalší ocenený majster, pán Eduard Hubka. Eduarda Hubku k umeniu tokárstva priviedol jeho strýko majster Michal Hubka. Ten mu vštepil aj filozofiu dokonalosti výrobkov a tak je dnes pre jeho prácu charakteristická najmä štýlová čistota a precíznosť. Venuje sa výrobe svietnikov, misiek a vlastných originálnych tvarov zdobených vybíjaným mosadzným plechom. Pracuje najmä s drevom z orecha, čerešne i jaseňa. Celý proces výroby až po finálny tvar trvá najmenej 6 rokov. Výsledkom je však výnimočná tvarová stabilita jeho majstrovských diel. Pán Eduard Hubka. Venuje sa Eduard Hubka a venuje sa ako točenú dreva. Viac menej odborné tokárstvu. Tomuto som načuchol u strýka, ktorý robil do Uľuvu, do Bratislavy, okolo 40 rokov. Jeho kvalita bola tak vysoká, že ja ešte by som musel žiť ďalších možno 40 rokov, aby som to dosial. Viete, ja mám taký dojem, že ľudí to moc neoslavuje, mladých ľudí, že majú nejaké iné predstavy o živote. Moc do toho sa asi nikomu nechce. Ja, pozrite sa, ja možno za rok, za dva, až sa zadarí, končím. Ale keby niekto chcel, není problém, akože, aby som mu vysvetlil, lebo pokiaľ by bol, záujem. Najkrajšie drevo podľa mňa je slívka. V tej slívke je obsiahnuté od barvy žltej, modrej, fialovej. Je to veľmi pekný, vďačný, teplý materiál, ktorým sa dajú robiť, keď má človek troška fantázie, ako zázraky pritom. Mám gáter, pamiatku po strýkovi a je to stroj na nezaplatené pre takých kutilov, jak som ja. Dá sa s tým urezať od pol metra, keď sa uchytí do, jak sú dlhé kolejnice. No tá miska, to ako lež vyjde finálny výrobok, tak možno, ja neviem, aj 4, aj 5 rokov od A po Z. Tú gulatinu nechám, ja neviem, rok, nech ako dozrieva to drevo, lebo pokiaľ je čerstvé, nedá sa to ako rezať. Po roku to narežem, vyšpárujem, odložím a po ďalšom roku alebo dvoch musím ako urobiť z toho takýto polotovar, urobím si podklad jednej strany, začínam s tou vybíjačkou, s tým osadzným plechom, či tam urobím nejaké vlnky, krúžky alebo kvietky. Proste už keď je to hotové, sa musí to drevo ako zabrúsiť, urobí sa ako vnútrajšok. Je s tým ako dosť veľa piplačky. A viac menej tá miska, alebo ten, ktorý výrobok je hotový. Mám dceru, ktorá ako má vysokú výtvarných umení, sem tam mi niečo ako navrne, pomôže. No a tak bojujeme spolu, napredujeme a tak asi tak toľko. Pán Eduard Hubka. Cenu prichádza odovzdať generálna riaditeľka Úľuhu, pani Dana Kľučárová. A pán Hubka sa môže tešiť, pretože pani Kľučárová prichádza aj s najkrajšou ozdobou sveta. Špeciálny bonus malá Johanka vám odovzdá vaše ocenenie. Ďakujem.
by som chcel povedať jednu vec. Viac menej ja som bol ako samouk 40 rokov, ale držal som sa kréda, že každý človek ako jedinec má takú cenu, akú cenu má toho, čo usiluje. To je asi tak všetko. Veľa zdarí. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte tu máte kvetinky. Počuli sme aj výzvu pána Hubku, tak ak by ste poznali nejakého záujemcu, ktorý by sa chcel stať tokárom, má príležitosť, gratulujeme. Išli by ste si zatancovať? Vybrali by ste sa na nejakú zábavu? Patrí to k vašim obľúbeným aktivitám? Ja vás teraz pozývam na hornogemerskú zábavu, respektíve, ako vidíte, pozývajú vás tam títo krásni ľudia, folklórny súbor Partizán z Banskej Bystrice.
Váš potlesk patrí tanečníkom z folklórneho súboru Partizán, tak čo poviete, dali by ste sa nahovoriť? Ja teda určite áno, a nahovoriť by sa dali a takéto zábavy si plnými dúškami užívali aj naši predkové, veď práve pri takýchto príležitostiach mali šancu zabudnúť na každodennú drinu na poliach a roliach. A keď prišli také tie sviatky, ako boli napríklad dožinky, alebo Veľká noc, či Vianoce a iné, určite žiadne príbytky nezostali bez ozdôb, dokonca ani tie najchudobnejšie. Pretože keď sa napríklad slama alebo vyschnuté stebielka dostanú do tých správnych rúk, do rúk majstrov, do takých rúk, aké má napríklad pán Pavol Gregor, tak z nich môžu vzniknúť naozaj hodnotné umelecké diela. Horno-nitriansky rodák tvrdí, že slama je pre neho drogou. Miluje čas žatvy a dozrievania obilia, jeho rukami prejde každé stebielko slamy. Vyrába slamenné ozdoby na Vianoce, Veľkú noc i dožinky. Využíva prírodné sfarbenie slamy. Zúčastňuje sa výstav, predvádzaní výroby, odborných podujatí u nás i vo svete. Kolekcia jeho výrobkov sa nachádza aj v zbierkach Etnografického múzea v Paríži. Svoje skúsenosti odovzdáva v rámci remeselných kurzov úľubu a tvorivých dielní pre školy. Pán Pavol Gregor. Venujem sa prevažne pleteniu zo slamy. Toto pletenie zo slamy vlastne člením do troch polôh podľa tematiky Veľká noc, dožinky a Vianoce. Čiže sú to prevažne drobné veci, také miniatúrky zo slamy a prírodných materiálov. U mňa to začalo v detskom veku, zhruba keď som mal asi 11 rokov, tak sme viac behali do prírody k mestu a za mesto. Tak tam sme sa učili ako rovesníci na poli pred žatvou robiť také trošku väčšie uplety do slamy z mokrej priamo z pola do žinkové koše. No tam bol vlastne prvý kontakt do slamov, kedy, ako sa spracovala, aká je tá technika pletierska základná, to znamená tá špirálová. Tam som sa s tým stretol prvýkrát. V tom čase ako dieťa spravil to pár kúskov aj rodičom a nejakým známym a daroval. A ja som to neskôršie preniesol aj do vlastnej rodiny. Takými rôznymi kombináciami som sa dopracoval až do povedomia úľuhu postupne nejak. V roku 2000, rovných 2000, som prvýkrát bol pozvaný a robil som kurzy pre detičky cez prázdniny. Prvýkrát. Ma potom začali pozývať aj na iné aktivity úľuvacké, ale hlavne na kurzy pre dospelých. Keď napríklad ide byť žatva a to obilie vyzrieva, idete okolo poľa a nožtek vám nasaje tú vôňu poľa slameného a to dozrievanie má typickú vôňu, takú šatevnú už. A vtedy si hovorím, a to bude pekná slama. Príprava slamy je taková 3 týždne preč a to ovoci dá sa aj potom, ale už nie je tak pekná, je veľmi presknutá. Stria sa to priamo na poli z kraja a stria sa pod kláskom po prvé kolienko. To sa prenesie do interiéru, môže sa použiť hocikedy o 3 roky, o 5 rokov. Je kvalitne nazbieraná, uskladnená. Ja sa tým zapodievam 30. sezónu a sa mi ozývajú ľudia napríklad z Kešmarku, že ešte vaše ozdôbky držia 20 rokov. Takže ich používajú a majú ich radi. Nech sa páči, poďte k nám, pán Gregor. Titul majstra ľudovej umeleckej výroby pánovi Gregorovi prichádza odovzdať pani Janka Menkinová, textilná návrhárka, autorka prototypov a dizajnerka a predovšetkým predsednička komisie na udeľovanie ocenenia majster ľudovej umeleckej výroby. Pani Menkinová prichádza. Nech sa páči, ak chcete, mikrofón je váš. Dobrý večer. Ďakujem pekne za ocenenie obidvom inštitúciám
aj ústrediu, aj ministerstvu. Ďakujem aj súdičkám, že ma doviedli a postavili na úľu, na dosky, ktoré neznamenajú len divadlo, ale aj úľu. Ďakujem všetkým dobrým ľuďom, ktorí mi na tejto ceste pomáhali, ale aj tým zlým, lebo aj od tých sa dá niečo naučiť, aj z negatíva sa dá čerpať. Úľu prajem do ďalšieho veľkého výročia veľa plodných rokov a príjemný večer. Ďakujeme veľmi pekne. Aj my sa pripájame k gratulantom. No a teraz na chvíľočku pôjdeme zasa na výlet do Orešian a presvedčíme sa o tom, že v Orešanoch je nielen dobré víno. Zoberú nás tam tanečníci zo skupiny Kumšt. Červenú ružičku. Císar list na sedlačka, aby mu poslal syna vojačka, že je zle. Synáček ide, že vojna bude, milá vlakala, že ona bude samotná. Hop! Hej, hop! Thank you.
Váš potlesk patrí kumštu, kumštu. 648 repríz v priebehu 30 rokov. To sú čísla, ktoré patria najúspešnejšej inscenácii v histórii Slovenského národného divadla, v histórii divadla slovenského vôbec. Príbeh Jánošika ožíval práve na tomto javisku, v divadle, ktoré vtedy nieslo názov Divadlo slovenské, Divadlo Pavla Orsága Hviezdoslava, bola to činohra Slovenského národného divadla. A to predstavenie, všetci dobre vieme, sa volalo Na skle maľované. Ako je to maľovať na sklo, to nám prezradí už o chvíľočku budúca majsterka pani Milota Šusterová, vďaka ktorej je podmaľba aj na Slovensku. Pani Milota Šusterová. Vyrastala v dedinke Tupá pri Šahách. Svoje spomienky na jarné sprievody dedinou a tradičný odev ľudí pretavuje do svojich podmalieb na sklo. Svoje nadanie zdedila po otcovi, rozvíjala ho na ľudovej škole umenia pod vedením akademického maliara Štefana Vargu, neskôr na pedagogickej fakulte v Nitre a v kurze majstra Michala Škrovinu. Motivicky podobné, no vždy rozdielne obrazy maľuje na číre biele sklo hrúbky 2 mm. V jej farbách dominuje najmä ultramarínová, fialová a hnedá a sama hovorí, že bez maľovania by nedokázala existovať. Pani Milota Šusterová. Volá sa Milota Šusterová a venuje sa podmalbe na sklo približne 30 rokov. Každá téma, ktorú maluje, myslím, že je veľmi ovplyvnená mojim rodným krajom. Otec pochádza z Detvy, tam to je kraj taký pastierský, takže to ma tak občas inšpiruje. Zo začiatku boli aj tie témy také jednoduchšie, detské, že keď ma zaujala hračka, tak som kreslila, čo sa týkalo tých ľudových hračiek. Niektoré témy boli zase zamerané na obdobie Vianoc, ale mám aj také témy, ktoré sú viazané na ročné obdobia, ako je vinobranie alebo zber úrody, jablčok a sliviek. Zvláštny moment je, že pozeráme na lícnú stranu, ale celý proces malby prebieha z druhej strany skla. Tá predstavivosť nie je hneď a tá až po chvíli alebo po čase tých skúseností s tou technikou začína sa vybavovať a akúsi citlivosť naberá človek vtedy, že už vie asi, ako to bude vyzerať z tej druhej strany. Aj do tej podmalby je síce šablona, je postup, ale každý človek do toho vloží taký kus umenia, obohatí to remeslo, no ja neviem, možná farbami. Obľubujem farby, ktoré nosím. Tá modrá prevyšuje aj hnedá, zemitá. Ten môj šatník je asi približne v týchto farbách. Úľuvom som začala spolupracovať od roku 96. Robila som aj kurzy, ale zároveň aj výrobkyňu, že som malovala obrázky. Moje skúsenosti som už dávno posunula do tej mladšej generácii na tých rôznych kurzoch a sedeniach alebo oboznamovacích akciách. To remeslo, že sa zachováva v úľove, je veľmi dôležité z toho dôvodu, že sa posúva hlavne tej mladšej generácii. Ich vlastne život je obohatený tou tvorbou remesla. Dámy a páni, privítajme pani Milotu Šusterovú. Nech sa páči. Cenu jej príde odovzdať štátny tajomník Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, pán Konrad Rigo. Nech sa páči, poďte k nám. Dobrý večer, srdečne blahoželáme. Pani Šusterová hovorí, neviem veľmi rozprávať, určite krajšie maluje. No dobrý večer. Ďakujem za toto ocenenie úľuvu celému kolektívu, vedeniu a hlavne Janky Menkinovej, ktorá stála pri mne
a ma dostala do toho sveta pod malby. Ďakujem ešte raz. Ďakujeme aj my. Srdečne blahoželáme. Spieva od svojich 2 rokov a folklór jej prirastol k srdcu natoľko, že sa mu rozhodla zasvetiť svoj život. Prostredníctvom horehronskej piesne, horehronských krojov chce aj nám odhaliť skryté čaro tohto štýlu, tohto žánru, tohto umenia. Reč je o Martine Ťaskovej Kanošovej, finalistke show Zem spieva, ktorá nám zaspieva piesne z Telgártu a budú to pesničky Saďu šuhaj, Nebua som, Doma a Neber si ju. Sprevádzať ju bude Michal Noga, ktorý okrem toho, že je mimoriadne aktívnym muzikantom, je aj odborným pracovníkom Národného osvetového centra pre scénický folklorizmus a tradičnú ľudovú hudbu. No a potom Peťovi Vajdovi, Vladovi Michalkovi a Fredovi Linskému zahrá aj cigánske variácie. Hrati moči, dva, tri dni, hrati moči, deň ubýva. A do tanca
pa e pu pu te pu pu ta ba da ba da ba te pu pu e pu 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 e pu pu e pu pu te pu pu za se devo da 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 de da te de da da pu te bu da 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 te da ba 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 ho de da da de da de da te de da devo Ode da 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 te de da te bu e pu pu ta ba da pu ta ba da tu ta da i pu ode da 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 te de da te te be da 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 te da te bu ba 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 ode da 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 te da te de da bu ode da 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 de te bu te do ode da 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 de ta ba te da ba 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 da ta bo da te bo ho de da ba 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 te da te bo ho de da ba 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 za za alo malo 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 Thank you.
Váš potlesk patrí Peťovi Vajdovi, Vladovi Michalkovi a Fredovi Linkemu. Parádne štrikovali tými nohami, čo poviete? To ich štrikovanie by určite ocenila aj dáma, ktorá štrikuje tiež, ale ihlicami. Je to pani Dagmar Kocianová, ďalšia adeptka na udelenie titulu, ktorý tu hrá dnes večer hlavnú rolu. A ona práve s tými spomínanými ihlicami dokáže vyčarovať také kúsky, ktoré nám závidia aj vo svete. Zrejme vďaka talentu zdedenému po dedkovi, umeleckom štukatérovi, vedela pliesť skôr ako písať. Potom, čo jej nebolo dopriate študovať na umeleckej škole, sa dostala k výtvarníčke Kláre Brunovskej a nastúpila do Úľuvu. 33 rokov vytvára kolekcie rôznych častí odevu, pulovre, čiapky i štúlpne. K priadzi pridáva nespradený ovčí vlas, ktorý zmekčuje a obohacuje výsledný výrobok. Podielala sa na pletených výrobkoch prvej československej výpravy na Mount Everest a odevy z jej dielne sa objavili vo filmoch i televíznych inscenáciách. Pani Dagmar Kocianová. To bolo v dobe kamenej, v druhej triede. Sme mali vtedy ručné práce a našla som vlnu a túto od susedy nejakú a už som to, ukázala mi to a proste som prvý, teda môj výrobok bol takto široký sám. No, a potom už v škole nám to ukázali, to hladké obrátené a ostatné postupne. Plietla som si pulovríky a takéto veci. To boli tak obdobie tých twistiakových nohavíc, tak k tomu sa také pulovríky nosili. No a to sa kupovalo v Tuzexe a ja som mala vždy upletený. Manželová sekretárka pýtala, že môžeš pliesť? Môžem, tak ideme do Úľuvu. No a tam bola pani Brunovská vtedy, doniesla som svoje veci a brala ma teda vtedy všetkými desiatimi. No a od toho 85. pletiem pre Úľuvu. To je ovčí vlas. To je biele, teda prírodné, a ja to potom farbím. Čiže tak, a to sa spletá s tou vlnou dohromady. Lebo tá vlna sama o sebe je dosť tvrdá. A tým toto to tak trošku jako zmekčuje. Pani Dagmar, uplete mi, potrebovala by som. Poď si sadnúť, ukážem ti to, upleteš si to. No. Tuto v ulici je dosť mladých dievčat. Tetúš. No. Učinia na to dostanem. Za pár šupu. No, takže asi tak. Tak nemám nasledovníka vôbec. Že by som niekoho to učila. Ja sa snažím, keď už, viete, že keď urobím aj rovnaký vzor, tak jednému dám žgongolec, druhému nedám, alebo tam proste pridám ešte takto, trebárs jeden ten riadok. Proste, aby sa to aspoň trošku odličovalo. No, tak. Odkedy som začala v Úľuve, od 85., tak pomaličky sa to zbiera, vždy sa k tomu vraciam a obnovujem to. Ale musím dodržiavať ten vzor, nemôžem si tam vymysleť niečo také. Však keď niečo vymyslím nové, tak mi to schvália, ale zatiaľ mi ešte nevrátili, že by mi neschválili. No, tak je dobre. No, ja si neviem predstaviť, že by som... Vidíte, že aj teraz s rukami... Už by som tam najradšej mala tie ihlice. Takže ja keď sadám do toho kresla, tak automatika. Zapnem televízor a jedeme. Aspoň prostredníctvom videa nás rozveselila a potešila pani Dagmar Kocianová nielen svojim umením, ale aj svojim humorom. Ona žiaľ dnes večer nemohla prísť. A preto za ňu cenu preberie pani Michala Fučíková, jej blízka spolupracovníčka, zároveň predkladateľka nominácie a konzultantka pre textilnú výrobu. No a cenu prichádza odovzdať pani Dana Kľučárová, etnologička, historička, etnochoreologička, no a najmä riaditeľka Úľuvu. Nech sa páči, milé dámy. Oh,
Pani Kocianová vás všetkých pozdravuje a za toto ocenenie organizáciu Úľu zo srdca ďakujem. My ďakujeme takisto. Ďakujeme pekne za odovzdanie cien. No a teraz opäť kumšt s choreografiou z obce Pod zámčok. Sme sa pretancovali takmer do finále a možno tušíte, že pred sebou máme posledného kandidáta. Tak sa poďme spoločne pozrieť, kto ním bude.
umeleckému spracovaniu dreva ho viedol otec, stolár, reštaurátor a hodinár. Prirodzene jeho ďalšie kroky smerovali na stredné odborné učilište nábytkárske v Pravenci. Dnes oživí umelecké stolárstvo, reštaurovanie starožitného nábytku a hodín, no venuje sa aj tradičnému pastierskému umeniu. Svorové črpáky, odlievaky, dózy, fujary a valašky. Pán Igor Prilinský. Volám sa Igor Prilinský, som z Prievidze a venujem sa rezbárstvu a spracovaniu svorov, svorového dreva, výroba črpákov a pastierského bačovského riadu. S Uľovom spolupracujem 15 rokov. Viedol ma k tomu otec, prvé kroky boli v otcovej dielni, no a neskôr ma otec kamarátil, zaviedol do dielne majstra Lenharta z Bojnic. Pán Lenhart z Bojnic bol šikovný remeselník, výrobca dlhoročný pre Uľu a keď som videl jeho výrobky, po ukončení školy som si povedal, že tomuto sa chcem venovať. Svorové drevo je to vlastne samorast, ktorý rastie dole pri zemi, nemôže ten strom rast do výšky, keďže ho spílili, rastie len po obvode, rastie dlho aj 20, 30, 40 rokov, len po obvode staré drevo znútra vyhnie, okolité drevo je vlastne pevný, húževnatý materiál, to nové drevo, to svorové, svorovú drevo, ak to svoreň volali starí majstri. Nie je to jednoduché niekomu vysvetliť, není na to pravidlo alebo nejaký recept, že takto to rob a tak je to dobré. Človek musí do toho prísť svojimi skúsenosťami, vyskúšať si to, pokaziť, sklamanie tam je. Kedysi na salašoch sa tieto veci vyrábali všetko vyslovene iba ručne. Dláto, nožík, sekerka, nejaký pilník. Tak svojím spôsobom si ten pastier vyrobil črpák alebo tú nádobku. Jednoducho už tam spravil drážku, ten útor, vlastne tú rihu, kde vložil to dienko. Potom tú nádobku varil, vložil tam dno, prirobil uško, už mal črpák. To elektrické náradie pomôže, urýchli, zjednoduchší, ale tiež je za tým kopec dríny a hodín práce. Pokiaľ ide o prírodne chápaný ten svor, tak sa snažím vždycky zanechať tam to, čo vytvorila príroda. Ale keď už to je nejaká solnica, solnička alebo črpák, používam vyslovene naše tradičné slovenské a typologicky regionové ornamenty. Mám 9-ročného syna, ktorý snáď možno by mohol pokračovať. Pán Igor Prilinský. Cenu mu prichádza odovzdať predsednička poroty, pani Janka Menkinová. Dobrý večer. Ďakujem všetkým, ktorí ma podporujú. Ďakujem majstrovi Lenhartovi z Bojnic, otcovi, ktorí už sa na nás pozerajú z vrchu. Ďakujem svojej rodine, manželke, ktorá mi je oporou. Tej asi patrí táto kytica. No a ďakujem všetkým, ktorí ma navštívite v stánku a hodíte so mnou kus reči. Ďakujem aj Uľovu. Ešte raz ďakujem. Je to doma. My ďakujeme za tieto slová, ďakujeme aj za odovzdanie ceny. Srdečne blahoželáme a naozaj sme už v absolútnom finále dnešného gala večera. A preto mi dovolte, aby som na javisko opäť pozvala generálnu riaditeľku Uľovu, pani Danu Kľučárovú. Privítajme ju potleskom. Dobrý večer ešte raz. Pani Kľučárová, usmievate sa, ja vám dám trošku takto vyššie mikrofón. Znamená to, že ste sa dobre cítili v prítomnosti majstrov počas dnešného slávnostného večera? Ja sa v prítomnosti našich majstrov, našich remeselníkov vždy dobre cítim. Aj napriek tomu, že vzadu pláče moja dcera, ale statočne dobojujeme. Už pustíme maminku za malinkou Johankou, ale ešte sa chcem spýtať, viackrát tu vo videách zazneli slova o tom, že naozaj remesla nemajú svojich pokračovateľov, záujemcov.
Vy robíte rôzne workshopy, lekcie, stretnutia. Dokonca viem, že sú veľmi z vlastnej skúsenosti veľmi obľúbené vaše denné letné tábory, na ktoré je poradovník a my čakáme vtedy, keď sa uvoľní nejaké miesto, alebo keď príde ten správny čas a mamičky klikajú, aby deti mohli prísť učiť sa čipkovať, háčkovať, kresliť a robiť všelijaké iné veci každý deň v nejakej inej dielni. Tak čo si myslíte, budú mať tieto remeslá svojich pokračovateľov aj takýchto odborníkov, nielen takých krátkodobých záujemcov? Určite. Aj práve preto sme Školu remesiel Úľuv zapísali do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska, aby sme stále neúnavne pracovali na tom, aby sme to remeslo odovzdávali do rúk stále novej a mladej generácie. A ja verím tomu, že aj keď tie detičky prídu len do toho tábora alebo na ten krátky workshop, že to semienko do nich zasadíme a že raz, keď príde tá správna chvíľa, tak oni sa k tomu remeslu vrátia. Suplujete naše babičky, ktoré sú už dnes oveľa modernejšie, ako boli tie tradičné babičky. Tak vám držíme palce vo vašej zmysluplnej práci. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem ešte raz a ja. Pekný večer. Niekoľkokrát tu zaznelo slovo ďakujem vám, ďakujem za pozornosť a za váš potlesk. Majstrom ďakujem za ich majstrovstvo, ktoré rozsievajú do sveta, ktorým tento náš svet skrášľujú. Všetkým umelcom, ktorí tu vystupovali, ďakujem tiež tým, ktorých ste nevideli a vďaka ktorým ste mohli vidieť program, čo sme pre vás pripravili. Ďakujem aj partnerom, bez ktorých by náš program dnes večer nebol taký, aký bol. Samozrejme, Ministerstvo kultúry už sme ďakovali v úvode. No a mám tu jeden špeciálny odkaz od jedného partnera, ktorým je Veľkopopovický kozel. Tak počúvajte, poctivé pivo Veľkopopovický kozel, tá najlepšia odmena za poctivú prácu, si tradičné remeslo váži a preto sa rozhodol oceniť svedomitú prácu remeselníkov pivom Veľkopopovický kozel 11. Tak to len také malé PS pred záverom. Ďakujeme za potlesk. Dámy a páni, a teraz sme už v absolútnom finále a chcela by som sa vrátiť opäť do tej atmosféry, umeleckej atmosféry, folklórnej a krásnej, ktorá tu bola pred chvíľočkou. Hudobníci, tanečníci, speváci, uvidíme ich tak, ako sme ich doteraz nevideli. Všetkých spolu tu na jednom javisku, všetkých majstrov tu na jednom javisku. Tak teda nech žijú slovenské tradície, nech žije slovenská ľudová umelecká tvorba, nech žije slovenské majstrovstvo. Ako prvá zo skupiny účinkujúcich príde Martina Ťasková-Kanošová. Ďakujem pekne za pozornosť a krásny večer. Vychodí sluniečko spoza lesy, už mňa v tom telgarte nič neteší. Tiež je volo, ale už
zahráte.